Takže zdravím vás live u prvého vlogu alebo videoblogu a v tomto vlogu si povieme niečo o let's playerskom turné. Tak, let's playerské turné prebiehalo dosť hladko a v pohode. Začiatok bol docela dobrý, ako si Ati privítal vždycky postupne nejakého let's playera originálnym pozdravom. Možno keď tak sa ho spýtal na nejakú tú otázku a zaradili sa postupne. Tu máte menší ukážky. Ano, Slováka. Jsme takový multikulturní tým, dá se říct. Takže myslím si, že můžeme přivolat pána Gigi, jo, ten to tady rozhodl. To je pravda. A nebudeme to vůbec, protože máte vás. Prostě přivítáme Dušana! Dušan Kuba. No, dúfam, že nejakú ukážku aj mám, ale to je jedno. Každopádne po privítaní nasledovala Assassin's prednáška, pokiaľ sa nemýlim, ako sa stať let's playerom, alebo nejak tak, ktorú som osobne moc nesledoval, lebo nejak to nelákalo. A keď som sa tam bol teda na chvíľu pozrieť na tú Assassin's prednášku, tak videl som, že fakt Assassin's vie, čo hovorí. Po Assassin's prednáške, keď sa nemýlim, tak bola asi Eriková prednáška o vlastne 3D grafike, neviem, kde ukazoval pár trikov After Effects a podobne, čo tiež mňa nejak nezaujímalo, keďže ja v tých programoch vôbec neviem robiť. Potom nasledovala prestávka, teda neviem, jak to tam išlo po rade, ale nasledovala prestávka každopádne a tam vlastne sme boli všetci pred aulou Ekonomickej univerzity. A skoro všetci teda, keď neboli vnútri a Ati povedal, že Gogo je na ceste do Ekonomickej univerzity. Tak my sme aj s pár ľuďmi išli stalkovať a boli sme za Ekonomickou univerzitou, aj keď nás odtiaľ vyhnali, potom sme tam ešte chvíľku boli a zrazu typek kričí Gogo! A pridávajú sa ďalší Gogo! A ďalší včetne mňa Gogo! A ďalší. To bol v tom aute Gogo? No. Ale každopádne, ja som z toho nebol nejak mokrý, ale tu máte menšiu ukážku, ako sme privítavali Goga. Gogo? Čože? Neverím, ja neverím. Ticho, dorite z toho. Držte huby. Buďte ticho. Čau, Gogo! Gogo. Eskortu tam mal ako Wizardyho doktora, sa mi zdá a tak. A Wizardy nás zakázal, že nemôžeme za ním ísť ani autogram si vypýtať, ale potom sme sa aj tak k tomu dostali. Potom sme vlastne utekali do Ekonomickej univerzity a kričali sme Gogo. No a tu máte tiež menšiu ukážku. No, zakričíme si Gogo! Gogo! Dačo, Gogo! No a potom nasledoval talk show pana Hausa, ktorej bol Gogo a kde sme sa dočkali aj samotného privítania Goga. Čo bolo docela epické, keď Ati povedal, že proste nejaká špička YouTubeu Gogo, že alias Gogo a všetci wow, Gogo! No a včetne mňa teda, takže tu máte ďalšiu ukážku. Alias Gogo! Šiška! Gogo! Tričko zaklínača. Na čo tam hodí ty šišky, ty kokoti? Máte šišky? Zjebovia! Šiška! Šiška! No a vlastne potom tam bola možnosť vyfotiť sa, vlastne, že vás tam vyfotia, aj vám to vytlačia a ja som sa teda fotil normálne s mobilom, že sme sa fotili. Na Goga sa dosť dlho stálo na autogram a fotku, asi tak pol, 3 hodiny sme tam stáli. Ale stálo to, každopádne za to mám podpisy od všetkých, tu máte môj papier. A
Aj fotky mám so všetkými, no skoro všetkými, dobu sa som nestihol, to bolo škoda. Ale inak musím povedať, že táto akcia stála úplne za tých pár eur, čo sme si zaplatili, podľa mňa to stalo o mnoho viac. A bolo to fakt akcia na úrovni a myslím si, že takáto akcia sa ešte uchytí, keby bola ďalšia. Je to nový druh akcií, takto chodiť autobusom, si myslím, akože československého YouTube. A myslím si, že to bola fakt super akcia. Ja som mal teda, ako vidíte, iba mám tu oranžové, čiže som ani nemal VIPčko, čiže tú kartičku, ale užili sme si dosť srandy a mali sme aj autogramy. Dobre, takže toto bolo z vlogu o LP turné všetko. A keď sa vám to video páčilo, dajte like, keď sa vám nepáčilo, dajte dislike, za čo som ani nejak rád. Ale keď tak okomentujte, ako ste sa vy mali na LP turné a napíšte svoj názor. Takže ahoj!